Usporiadanie objektov v poznámkovom bloku. Rôzne objekty ako text, kresby a obrázky, ktoré vytvoríme alebo vložíme do poznámkového bloku, sú usporiadané do vrstiev. To, ktorý objekt sa zobrazí na povrchu a ktorý sa skrie, ak sa objekty prekrývajú, môžeme nastaviť. Pôvodne sa objekty zobrazujú v poradí, v akom boli vytvorené. Môžeme u nich nastaviť to, či sa zobrazia úplne vpredu, úplne vzadu, alebo či sa zobrazia o jednu úroveň vyššie, alebo o jednu úroveň nižšie. Máme tu dve kategórie a niekoľko jednoduchých geometrických tvarov, ktoré máme roztriediť. Ak uchopím napríklad kocku, snažím sa ju presunúť, vidím, že sa nachádza v pozadí. Preto na ňu môžem kliknúť pravým tlačidlom myši, prejsť na zoradiť a dať dopredu. Vidím, že sa však stále nachádza v pozadí, ale už pred niektorými inými geometrickými útvarmi. Kliknem znova zoradiť, prejdem na vpredu. Teraz sa už kocka nachádza pred všetkými ostatnými objektami. Uchopím napríklad elipsu, vidím, že je znova v pozadí. Ak nechcem nastavovať poradie u všetkých objektov po jednom, označím ich jednoduchým potiahnutím kurzora a zvolím zoradiť vpredu. Teraz to platí pre celú skupinu označených objektov a budú sa nachádzať pred týmito dvoma obložníkmi.